Určite ste počuli, že na našej zlatej škole sa i tento rok konala súťaž IBOBOR. Žiaci súťažili v štyroch skupinách. V prvej kategórii drobci súťažilo 44 žiakov, z ktorých až 21 bolo úspešných. V druhej kategórii, nazvanej Bobríci, súťažilo 38 žiakov a 28 z nich bolo úspešných. V kategórii Benjamín súťažilo až 43 žiakov. Náročnosť úloh spôsobila, že iba 8 z nich bolo úspešných. V poslednej kategórii Kadet bolo z 22 účastníkov 8 úspešných. Súťaž trvala od 11. do 15. novembra. Hlavným cieľom súťaže je podporiť záujem o informačné a komunikačné technológie u všetkých žiakov. Súťaž chce iniciovať v deťoch využívanie IKT, posmeliť ich v intenzívnejšom a kreatívnejšom používaní moderných technológií a pri učení sa. Medzi najúspešnejších za druhý stupeň patria Niko Doboš a Peter Oros z 5. D triedy a Samuel Kroupa z 8. A. Z toho, že si víťaz IBOBRA 8. až 9. ročníka. Som dosť šťastný, že sa mi to podarilo konečne. Dobre, a ako sa... Čo ťa dovedlo k tomu, aby si išiel do toho? Učiteľa, nutia ma vždycky, stále, každý rok. Takže... A už ťa to tak aj baví nejak? Hej, už asi zvykol, že mám voľnú hodinu raz týždeň, každý rok, takže... Aké si mal pocity, ako po IBOBROVI, čo si sa myslel? Nečakal som, že budem mať plný počet bodov. Aké bolo vyhodnotenie, tak si sa potešil? Áno, potešil som sa. A si na to hovorili rodičia? Bol šťastný a chválili ma. A čo na to hovorili spolužiaci? No tak veľmi prekvapení neboli, keďže každý žiak som mal plný počet bodov. Tešíme sa, že 13. ročník súťaže dopadol úspešne. Sladká odmena a diplom iste potešili. Motivovali sme vás, pridajte sa ku nám budúci rok.